Tento test je schopný vyšetriť aj veľmi malé množstvo krvi, ktoré nám dokáže indikovať, že sa na tráviacom trakte deje nejaký problém. Môžu to byť neškodné problémy, autoimmunné zápaly žalúdka, čriev, konečníka, ale môže sa jednať aj onkologické ochorenie týchto orgánov a bohužiaľ veľmi často sa s týmto stretávame v zásade na dennodennej báze. Ako náhle chovateľ zistí, že sa v truse nachádza určité množstvo krvi, či už to ide z predného tráviaceho traktu alebo zadného, mal by navštíviť veterinárneho lekára, ktorý musí urobiť diagnostiku, či už ultrasonograficky, CT-čkom, ale asi jedno z najlepších vyšetrení je endoskopické vyšetrenie tráviaceho traktu. Týmto vieme potvrdiť závažnosť ochorenia a zvoliť ďalší spôsob liečby. Jednou z obrovských výhod takýchto testov je práve finančná nenáročnosť týchto testov. Hýbu sa v rádovo oveľa nižších čiastkách ako prípadné ťažké diagnostické úkony, po prípade chirurgické úkony. Preto je aj v záujme majiteľa, aby takéto veci dokázal odhaliť oveľa skôr, ako dojde do takého štádia, keď už bude musieť robiť ťažké alebo veľmi zložité vyšetrenia. Tento test na okultné krvácanie je veľmi jednoducho prevediteľný a jeho návod